Ahojte priatelia, vítajte pri našom ďalšom dieli, kde si predstavíme stroj Can-Am Trackster HD10 Max. Max znamená, že stroj je vlastne pre 6 pasažierov. Je to normálne kompletne homologované s papiermi, takže dá sa s tým jazdiť po ceste. Tento stroj tu máme v krásnej výbave. Je tu veľa rôzneho príslušenstva, tak si ho poďme spolu prebehnúť. Vpredu máme ochranný rám, máme tu záhradku. V prednom ráme máme zasadenú krásnu LED rampu, ktorá nám svieti blízko pred stroj. Na streche máme veľkú LED rampu, ktorá nám zase svieti do diaľky. Máme tu majáčik na streche, ktorý teda je z hľadiska bezpečnosti veľmi dôležitý. Vzadu máme prisväcovanie okolo nákladového priestoru a takisto do strán. Poďte so mnou, ukážem vám vnútro. Vnútro stroja je veľmi jednoduché, účelne spracované. Je tu veľa priestoru aj úložného, ale takisto aj pre pasažierov, pre vodiča, pre spolujazdcov. Poďme si spolu ukázať, ako si stroj naštartujem. Jednoduchým stlačením tlačidla. A teraz predstavím si situáciu, vonku je zima, je tma, potrebujem si zotrieť čelné sklo, pretože prší a som v ťažkom teréne. Tak začnem. 4x4, uzavierka zadného diferenciálu, zadné svetlá, predné svetlá, vlastne svetla teda na streche a v nárazníku a nakoniec teda tu mám aj stierač. Máme krásne úložné boxíky. Ten boxík si viem vybrať, zobrať so sebou a zase ho vrátiť takto pekne naspäť. Tuto vzadu je takisto lavica pre ďalších 3 ľudí. Je tu dostatok miesta aj pre mňa. A ja som teda celku vysoký, mám 194 cm, vodím sa sem pohodlne, mám tu veľa miesta aj na nohy. Takže ktokoľvek nižší, to tu bude mať úplný luxus a ktokoľvek vyšší si bude musieť sadnúť dopredu. Po bočnej strane si viete všimnúť tento krásny odolný ochranný rám, tzv. Rock Slider. Ten nám chráni tie bočné plasty nejakými prekážkami, cez ktoré potrebujeme prejsť, napríklad nejaké kopčeky, hrby a tak podobne. Keď sa presunieme sem dozadu, alebo pozrite sa sem na ten nákladový priestor, uvidíte túto krásnu nadstavbu, oceľovú tzv. Cargo box od značky DFK. Je presklený, takže vidím dovnútra, čo môže byť výhodou, najmä keď potrebujem napríklad sa spredu pozrieť dozadu pri cúvaní. Nevýhoda môže byť, pokiaľ tam mám nejaké vzácne alebo nejaké drahšie veci a nechcem, aby mi tam niekto čumel, takzvané. Jednoducho si to viem takto otvoriť. Je to na tlmičoch, takže mi to drží. Tu máme úložný priestor, v ktorom môžeme naložiť zhruba asi nejakých 450 kg a je stávaný na jednu celú europaletu. Vzadu tu máme ešte ďalší ochranný rám z odolného oceľového materiálu a zasadenú maličkú ledku, aby sme videli pod priestorom tuto pri kolesách. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Dúfame, že sa vám tento stroj páčil a ak sa vám páčil a chceli by ste si taký stroj prísť niekedy pozrieť, prípadne si nechať taký stroj naceniť, zavolajte, napíšte nám e-mail, nie je problém, stroje máme aj skladom, takže dá sa to. Ak by ste chceli na budúce niečo iné, niečo viac, alebo nejaké technické veci ohľadne stroja, napíšte nám to a my si také video pre vás spravíme. Ďakujeme.